Refinancoval si hypotéku a znížil si mesačnú splátku? Možno sa pripravuješ o tisícky eur v budúcnosti. Trh s hypotékami sa za posledné obdobie veľmi zmenil. Úroky klesli a mnoho ľudí refinancovalo svoje úvery a tak znížili svoje mesačné splátky o desiatky eur. To je super, ale otázka je, čo s tými ušetrenými peniazmi? Predstav si, že si znížil mesačnú splátku zo 450 eur na 400 eur. Tým pádom si každý mesiac šetríš 50 eur, ktoré si už bol pomerne zvyknutý platiť. To spôsobilo, že si s nimi nerátal. A tak by to malo aj ostať. Tým, že zvyk máš už vybudovaný, si vieš tieto peniaze každý mesiac investovať počas celej doby hypotéky. Čo môže spôsobiť to, že ak tak budeš robiť 25 rokov a tvoje investície sa budú zhodnocovať v priemere 8% ročne, tak si na konci nájdeš cez 45 000 eur a budeš mať aj vyplatenú hypotéku. Napíš do komentára info a ukážeme si, ako by to vychádzalo na tvoj prípad. Alebo ti len ukážeme, ako najvýhodnejšie refinancovať svoje úvery.